Jednou z obcí Trenčianskeho samosprávneho kraja sú aj Častkovce. Sú situované na styku Trnavskej pahorkatiny a Nivy Váhu pri juhovýchodnom úpetí Malých Karpát, len 9 km od Nového Mesta nad Váhom. Odové slávnosti tam každoročne otvárajú pochodom obcov. Tentoročný bol o to významnejší, že tam dali do užívania zrekonštruované priestory tamojšej základnej školy so škôlkou. Pán župan, pani rejtelka, pán kolega poslanec. Moderné priestory prípravky pre predškolákov sú vybudované v podkroví a mohli by im ich závidieť v jednom meste. Ide o spoločný projekt so samosprávnym krajom. Vždy, keď prídem do obce Častkovce, tak vždy tu majú niečo nové. Tentokrát je to rozšírenie kapacít ich existujúcej materskej školy o 21 detí a myslím si, že táto obec to práve potrebuje, pretože za posledné roky pribudlo v tejto obci viac ako 700 obyvateľov a chcem pánovi starostovi aj takýmto spôsobom poďakovať, že myslí aj na tú infraštruktúru, na tú podpornú infraštruktúru, ktorú tí noví obyvateľia tejto obce potrebujú a určite medzi túto podpornú infraštruktúru patria aj materská škola, aj základná škola. Takýchto projektov bolo schválených v Trenčianskom kraji 21, tak som rád, že z tých 276 miest a obcí je práve medzi týmito 21 materskými školami alebo žiadateľmi aj obec Častkovce. V Častkovciach majú však viacero projektov, na ktoré sú hrdí. Zelenú tam dávajú futbalu a predovšetkým mládeži. Sme vybudovali detské ihrisko v parku, kde sa nám chodí teraz prechádzať zhruba 50 mamičiek s kočárikmi, majú priestory pri kaviarničke. Robíme ešte teraz práce, také Častkovské podolie, to môžeme nazvať, kde robíme kanalizáciu zhruba za 120 000, ktorá bude koncom tohoto mesiaca dobudovaná. Vybudovali sme športovisko, ktoré je zhruba za 120 000 pre našich športovcov a futbalistov v miestnom parku vedľa nášho základného kmenového štadióna, kde nám hrá a športuje futbal zhruba 200 detičiek zo širokého okolia. Centrom hodových slávností bol obecný park. Predchádzal im slávnostný obed v kultúrnom dome, kde sa stretli všetci, čo v obci prikladajú ruku dielu, lebo plánov ako zveľadiť obec, kde počet obyvateľov pribúda ako húb po daždi je veľa. Nemôžeme spať na Vavrínoch, robíme novú projektovú dokumentáciu pre zhruba 100 nájomných bytov a ďalšiu individuálnu výstavbu, kde už tie projektové dokumentácie sú už na spadnutie, kde to bude za chvíľu právoplatné. A nový územný plán robíme pre ďalšiu budúcnosť, pre ďalšiu výstavbu a rozšírenie našej obce. Mojím cieľom je tak, aby tá obec z tých 1700 obyvateľov by mala ideálne 2500, aby už nikdy z mapy Slovenska nezmizli Častkovce, ale aby prosperovali, aby mladé rodiny a mladí ľudia mali záujem u nás žiť a bývať. Večer patril najmä mladým. Na 7. ročníku obľúbeného podujatia v obecnom parku sa okrem iných predstavili skupiny Nighten 70s, Fuera Fondo, Piešťanské slnečko či Horký, že slíže. Keďže sme nehrali tuto v Častkovciach podľa mňa asi takých 5 rokov, možno aj 7, tak sme si nachystali zo pár novších hitov a aj takých, ktoré tu ešte v živote neodozneli, tak sa teším na to, aká bude reakcia. Je nám ľúto teda, že dneska nehrá s nami Barbara, naša husliska, lebo je odcestovaná v Portugalsku, ale ja si myslím, že dáme to aj bez nej a dáme to dosť kvalitne. Šťastkoviec William Šuška.